Ako spať lepšie za zlomok ceny nového madraca? Dormeo vrchné matrace. Použite ich na nepohodlnom madraci, na pohovkách a rozťahovacích gaučoch, alebo aj na zemi pri prespávačke detí, alebo keď príde na návštevu svokra. Vyrobené z rôznych materiálov pre rôzne potreby. Najnovšia generácia pamäťovej peny úžasne absorbuje tlak. Budete sa cítiť ako v mäkkom objatí. Ak je váš madrac príliš tvrdý, vyskúšajte Topper z pamäťovej peny. 100% zlepší vaše pohodlie. Pre pevnejšiu oporu si vyberte Topper z pokročilej peny Orthocell. Pomôžu vám vyrovnať povrch a poskytnú výbornú oporu pri spánku. Špeciálne zóny podporia jednotlivé časti tela. Sú skvelé pri bolestiach chrbta, pomáhajú udržiavať správne zarovnanie chrbtice, uvoľňujú svaly a tak sa zobudíte bez bolesti. Naše prémium, najhrubšie vrchné matrace, roll-upy, sú dostatočne vysoké na použitie aj na tvrdej podlahe. My ich nosíme na stanovačky a všetci sa výborne vyspíme. Vrchné matrace sú výborným riešením aj pre lepšiu hygienu. Ich poťahy sú odnímateľné a prateľné v práčke. Ideálne napríklad na internáty. Pre pocit prirodzenej hebkosti je poťah obohatený o aloe vera. Nežný aj pre najmenších. Výborné riešenie pre páry. Ak jednému madrac vyhovuje, ale partner preferuje mäkší, vylepšite polovicu mäkkým pohodlím pamäťovej peny. Vlk síty, koza celá. Dostanete ich v rôznych výškach. 4 cm alebo hrubšie, 7 cm pre väčšie pohodlie. Od malých na pohovku až po veľké dvorôžka. S Dormeo vrchnými madracmi môžete zlepšiť svoj spánok už od 49,99 €. Kliknite alebo navštívte naše predajne Dormeo Home.